Ja dneska som tu ja, Vaneska. Dneska vás vítam u môjho prvého videa. Konečne. No, ideme hrať Grow a Garden, ale nepýtajte sa, prečo mám tak málo peňazí. No, tedy som mala 40 miliónov, ale teraz mám 4 milióny. Sorry, ale za tie vajca. No, tak môžeme. No niekto má to už 2 bilióny. No toto je moja záhrada. Mám tu takéto pety. Takéto. No ja už som to hrala. Niekedy hrajem s mojimi kamarátmi. Neviem, keď bude video s kamarátmi, ale mám tu, poviem vám, že jaké tu veci. No, toto je Beanstalk. A hrajem to na tablete. Toto je, počkajte, toto je kakao. Toto je Fajo, neviem. Toto je Amber Lily, ale Liberty Lily. Toto je Sugar Apple. No, vidíte? No, ja som to na to stlačila, ale tam je Sugar Apple. No, a tu mám Grape, no hrozno. A neviem. A ešte som tu spravila takúto ohradu. Že ohradu, no to je. No takúto ohradu okolo toho. Niekedy sem príde kamarátka. Niekedy kamarát. Niekedy ďalšia kamarátka, to je no. Môj bratranec, to je no. Môj bratranec má 1 bilión, normálne, what the fuck. A toto není moja bratrancová. On sa Max KSKSJSH. No, taký medvedík. Jak bola moja kamarátka, medvedík. No, môžeme ísť do Grow a Garden. No, môžem. Konečne. Niekedy tu rageujem, ale nebudem tomto rageovať. Lebo no preto. Tak idem. Niekedy som dostala Red Fox, ale dala som tu niekomu. Neviem prečo, ale dala som tu. Neviem, čo to robí. Som debil, ja viem, čo to robí. Ja som tedy nevedela, čo to robí, takže som niekomu dala, mal takú radosť, ja že prečo má takú radosť. Lebo som tedy bola gay. To neviem, kedy bolo. Super. Toto mi buchá o to hlavu. No, ďakujem. Toto si musím vymazať. No. Ten gay, čo je tá? What the fuck? What the fuck? To čo? A ešte môj bratranec hovoril, neviem prečo, je toto? Počkať. Je toto, neviem čo, počkať. Ďakujem. Toto, neviem, to veľké. Dobre, ten kaktus. Lebo ja neviem. Mane, hento. Hento. Prepáčte. Dobre, môžem si niečo kúpiť. Tak niečo si kúpim, tak počkajte ma.